Budem sekať, myslíte? No to sa uvidí. Každopádne želám pekný deň, pekný večer, alebo čokoľvek, akékoľvek obdobie dňa alebo noci máte a pozeráte toto video. Dúfam, že teda nebudem sekať. Keď náhodou, tak nakoniec to nebude len o mne, ale aj o mojich kolegoch tu. Sme v sérii, ktorá je o rozhovoroch s rôznymi zástupcami psychoterapeutických prístupov. Robíme to už rok a teda celkom sa nám to páči a zdá sa, že aj vám počích odhlasov. No a špecificky v posledných pár týždňoch robíme rozhovory s rôznymi zástupcami integratívnych smerov alebo smerov psychoterapii, ktoré nie sú iba čisté alebo nemajú pravoverne jednu ideológiu, ale venujeme sa rôznym formám integrácie. Zažili sme integráciu z pohľadu takej tej asimilatívnej, integratívnej práci. Zažili sme integráciu cez kolegu, ktorý rozprával o tom, ako sa z integrovaného knoblochovsky zameraného terapeuta stal terapeut, ktorý je v zásade ešte viac ovplyvnený rôznymi ďalšími prístupmi. Zažili sme takú tú integráciu, ako sa používa, alebo mohli ste vidieť, ako sa pracuje integratívne v párovej terapii cez kolegov v Čiech. No a uvedomili sme si, že my sami v Coaching Plus máme vlastne za sebou 5 alebo 6 behov. Koľko kolegov a koľko ich bolo? 6 behov výcviku, ktorý sme kedysi nazvali dávno, aj neviem, koľkom roku sme začínali. Integratívna práca s motiváciou a zmenou v komplexných systémoch rodinách a pároch. Čo si teda pamätám, asi ten názov len ja, neviem, vy si ešte pamätáte v tomto krátke, v tejto dlhšej verzii? Ja obyčajne končievam, že viem, že skrátka bola IPMZ, takže skončím pri tom, že zmenou. Veľmi dlho som sa to jednak učila, tento názov, ktorý si vymyslel. Ja by som to možno ešte dal. Ty by si to možno ešte dal, hej, keďže si bol ten, kto vypísal všetky tie prezenčky a na tých prezenčkách to muselo byť. Takže my máme za sebou 6 behov vzdelávania s názvom Integratívna práca s motiváciou a zmenou v komplexných systémoch, rodinách a pároch. A dneska sa budeme venovať práve tomuto smeru, ktorý sme my učili, ktorý sme my sprostredkovávali našim vlastne vtedajším študentom. A vlastne sa trošku pobavíme aj o tom, čo my integrujeme, čo je v nás integrované a čím je pre nás vlastne tá integratívna práca alebo psychoterapeutická alebo poradenská práca ako keby niečím jedinečná, čím je pre nás jedinečná a ako vlastne súvisí s nami ako s ľuďmi. No, každopádne, vítam tu hostí, ktorí sú zároveň moji blízki priatelia, Ivan Valkovič, Zuzka Zimová. A ja by som vám teda položil takú tú prvú otázku, ktorú dávam ľuďom, ktorí sú tu, že ako sa to stalo, že ste sa stali tými integratívne rozmýšľajúcimi praktikmi, terapeutmi, poradcami. Ako sa to stalo, že ste vlastne integratívne rozmýšľajúci? Ak vôbec ste, lebo teda ja to mám jasné, že som, ale ako to máte vy? My sa teraz budeme ponúkať, že kto prvý. Tak idem. Choď. Ja neviem, to je asi taká cesta vývoja môjho, asi aj osobného, že tým, že som pracovala na rôznych pracoviskách, tak integrujem v sebe rôzne systémy. Tým, že som sa pohybovala, vzdelaním som špeciálna pedagogička, mám psychoterapeutický výcvik, som z rodiny skôr medicínsky zameranej, takže učila som sociálnych pracovníkov budúcich. Takže ako keby život mi priniesol veľa skúseností, ktoré som musela v sebe nejako zintegrovať.
A zároveň ja mám rada taký slobodný prístup, že nemám rada príliš byť zviazaná nejakými úplne presnými inštrukciami. A tým, ako som spoznávala komplexnosť človeka, ja to neviem inak povedať, znie to trošku ako fráza, ale že človek sa nedá nejakým spôsobom rozobrať na nejaké časti, ktorým budeme rozumieť, nie je to motor. A nemyslím si, že na každého platí tá istá metóda. A keď premýšľam týmto spôsobom, tak vlastne veľmi individuálne sa snažím ušiť to poradenstvo, ktoré robím, terapeutické poradenstvo, ušiť práve na toho jedného individuálneho klienta, ktorý so mnou práve sedí. Ty si, keď sa pri tebe zastavím, tak trochu aj načrtla tú tvoju dráhu alebo takéto profesijné biografické pozadie, že povedala si nakoniec, že robíš terapeutické poradenstvo. Jednak ma to zaujalo, lebo to už samotné je integrácia ako keby dvoch systémov, a to poradenstva a terapie. Ale ako si sa vlastne ty profesne dostala k tomu? K tomuto pojmu? Že to zrobíš. Aj pojmu, aj k tej realite, k tomu, že to vlastne robíš, to terapeutické poradenstvo. Jedno lebo je. Pojem, existuje asociácia terapeutických poradcov v Británii, samozrejme, že existuje všetko. Aj ten pojem existoval, aj asi predtým. Ale možno, že to súvisí aj s tou tvojou profesiografiou. Tak ak povieš niečo aj o sebe pre tých, ktorí by ťa náhodou na Slovensku ešte nepoznali. Určite sa nájdu takí, ktorí ma nepoznajú. No, na jednej strane je to východisko z núdze, pretože podľa našej legislatívy nemôžem robiť psychoterapiu, lebo som špeciálna pedagogička a to nie je zdravotnícke povolanie. Ale zároveň tým, že som bola nejako týmto prinútená hľadať si nejaký vlastný rámec, tak som si uvedomila, že ja vlastne v mnohom robím poradenstvo, keďže často za mnou prichádzajú rodičia, ktorí sa chcú poradiť, ale tým, že mám psychoterapeutickú výchovu profesionálnu, tak ja už neviem inak premýšľať ako v rámcoch toho, čo som sa naučila v rámci výcvikov psychoterapeutických, či už dlhodobom dynamickom, alebo v katatímnej imaginatívnej psychoterapii, alebo v nejakých tých ochutnávkových workshopoch z iných smerov. Takže to zo seba neodoperujem, tento spôsob premýšľania. Takže som si to tak zadefinovala, že vlastne robím poradenstvo s terapeutickými prvkami alebo terapeutické poradenstvo. Hej. OK. Lebo ma to tak fascinuje aj preto, lebo samozrejme ten koncept alebo ten pojem existuje aj v teoretickom rámci a existuje, hovorím, že asociácia Británie, ktorý sa vyslovene tomuto venuje. Ale vrátim sa teda, Ivan, k tebe. Ako sa to stalo? Jednak, ak sú ľudia, ktorí ťa nepoznajú, trošku povedz niečo o sebe a možno ako sa to stalo, že ty si začal paktovať vôbec s nejakým integratívnym myslením alebo integratívnym spôsobom práce, alebo nebodaj aj s teóriou. Kto vie to, ja ťa skôr vnímam ako takého pravoverného Rogeriana, ale povedz ty viac o sebe. Hej, stalo sa to, čo sa týka integratívneho prístupu, veľmi jednoducho, pozval si ma k tomu. To bol hlavný dôvod. A je to naozaj tak, a ja sa považujem skôr za prírodenca jednej školy, teda konkrétne tejto Rogersovsko-filiánskej, jak mi to teraz jeden kolega odpísal. Ale v zásade nie som a priori proti integrácii. Ja totiž to s tým môjim vzorom, s Karlom Rogersom, sa zhodujem ešte v jednej veci, ktorá je o ňom pomerne málo známa, a tiež to, že jeho snahou bolo zjednotiť celú psychológiu a psychoterapiu.
To sa mu evidentne nepodarilo, aj keď ju ovplyvnil hodne, ale nevymazal ostatné smery, prúdy a školy. Tak vlastne ostáva nič iné, ak teda nechceme byť úplne taký, že budeme vyhadzovať iné vajíčka z hniezda, než tie kukučie. Pozrieť sa tomu na zúbky, či sa to nedá náhodou nejak rozumne skombinovať, aby to nebola len číra eklektika, taký ten Einkessel Bundes, ale aby to malo aj nejakú hlavu a petu. A táto myšlenka sa mi páči ešte, odkedy Knobloch fungoval v Priprahe. Trochu som sa o to zaujímal, hoci nemôžem povedať, že by to bola moja šálka kávy. To teda nie je. Len mi to nie je cudzie. Nie som a priori proti tomu. Hej. Čiže to, čo ťa na tom zaujalo, je taká tá... taký ten holizmus, alebo celistvosť, alebo taká tá inklúzia, ktorú vlastne už Rogers priniesol v tej svojej vízii a zároveň teda aj vlastne tiež to nebolo, že že smer z 1998. Ten Knobloch, proste to je integrovaná terapia z 50. rokov. Áno, to je staršie pokusy. Vieš, za tým všetkým je také moje akési nepochopenie, prečo do paroma, keď existuje na Zeme guli jedno ľudstvo, potrebujeme mať 442 psychoterapeutických škôl a nestačí na všetkých len jedna. Toto mi nikto poriadne ešte nevysvetlil a obávam sa, že už ani nevysvetlí. Ja sa teda snažím o to, aby ten môj prístup, tá moja škola, to PCA, pasovalo, keď už nie na všetkých, tak aspoň na veľkú väčšinu klientov a ľudí, čo to chcú využiť. A tajne dúfam, ale neviem, či sa to dožijem, to určite ne, to sa asi nedožijem, že postupom času sa to predsa len bude nejak prelínať a zjednocovať. A tak, ako už aj dneska už aj malé deti v materskej škôlke vedia, čo je to empatia a používajú tento pojem, tak sa časom všetky tie školy nejak zblížia, prerastú a vlastne vznikne jeden, nazvime to, že konglomerát. Konglomerát, milé slovo. Hej. No a počujem v tom ešte takú tú tvoju ako keby víziu alebo ideu, že by si chcel, že robíš tú prácu s klientmi tailor-made, ako keby, že sa snažíš ušiť na mieru to, čo klient potrebuje, napriek tomu, že ten tvoj grunt je rogeriánsky. Sedí, hej? Hej, sedí. Rogeriánsky grunt totiž nehlásá, že na každého treba rovnaký meter. Rogeriánsky grunt hlásá, že každý potrebuje nejaký svoj meter a našou, povedzme to, úlohou odborníkov je ten meter nájsť a spolu s tým klientom ho realizovať. OK. A zároveň v tom vidím teda aj takéto tvoje hľadanie, že čo okrem tých nutných a dostačujúcich podmienok, alebo v rámci tých dostačujúcich podmienok rogeriánskych, čo môžeš priniesť. Lebo ja teda o tebe viem, že si taký večný učiaci sa, čiže keď si bol na focusingu, tak si začal používať focusing a keď si bol na, ja neviem, výcviku, ktorý je úplne o niečom inom, tak ťa to zaujal nenasilná komunikácia napríklad, tak si priniesol nenasilnú komunikáciu. Manželské rozhovory, keďže si párový terapeut, máš občas ovplyvnené tými takými, takouto pop knihou Sue Johnsonovej práve o rôznych konverzáciách manželských. Čiže znie mi to hodne behaviorálne. Či už keď učíš konštruktívnu hádku, čo ťa pamätám si učíš, čo je vlastne ako klasický behaviorálny prístup alebo zručnosti asertivity. Takže ty vlastne tak experimentuješ, ako ťa ja poznám. Sedí to s tvojou skúsenosťou? To, čo ja teraz rozprávam? Áno, nebránim sa tomu. Naopak myslím si, už si nespomeniem presne na toho klienta, na okolnosti toho prípadu, ale viem, že sa chodil ku mne jeden pán už pred vyše 30 rokmi, s ktorým sme sa bavili niekoľko sedení o tom, že v jakej situácii, ako tomu on rozumie. A sme to všetko nejak odkryli, porozumeli tomu a on mi asi na šiestom sedení povedal, že no, teraz by som sa potreboval naučiť, že čo s tým mám urobiť. Mm-hmm.
A celkom prirodzene nastala fáza kognitívno-behaviorálnych technik v našom ďalšom vzťahu. A nemyslím si, že by to bolo proti rogeriánske. To si mi teraz si mi pripomenul môj zážitok, možno prvý s takým nejakou integráciou, alebo možno, ja som si vtedy myslela, že to je skôr eklektizmus, než nejaká integrácia. Keď som začínala v poradni a bola som vo výcviku katatívnej imaginatívnej psychoterapie, tak som chodila do supervízie v rámci výcviku a mala som klienta, chlapca, ktorý sa veľmi bál zubára, taká klasika. A zároveň tam mal aj nejaké obsedantné myšlienky. A keď som s tým bola v supervízii, že ja neviem, čo s tým, že tá kýpka a tak, tak tá moja supervizorka povedala, že no vieš, na toto aj tak najlepšie KBT zaberá. A hovorí, tak skús to. Tak ma tak posmelila v tom, aby som to zaintegrovala do toho, čo bolo dôležité pre toho chlapca v rámci toho KIP, ale zároveň, aby sa naučil nejaké techniky zvládania úzkosti a tak ďalej. Takže to bol možno taký ten prvé posmelenie k tomu, že nemusím zachovávať úplne čistotu. A tým, že to prišlo od supervizorky vo výcviku, tak to bolo pre mňa možno ešte také významnejšie posmelenie. Hej. Niekto by povedal, kolegovia, že hovoríte o tom, že ste taký eklektický. Ivan, mňa skôr napadá, že je to taký asimilatívny integracionizmus, taký asimilatívny spôsob integrácie, že ty máš vlastne svoj smer, veríš mu a vlastne mne sa dá zduska, že ty tiež máš hodne ten grunt postavený psychodynamicky, ale že zároveň ako keby si viete priniesť do toho vášho rámca veci, ktoré sa vám zdajú a zdá sa, že ich potom aj využívate, sa vám zdajú, že sú pre klientov zmysluplné, užitočné, alebo že vedia ten terapeutický proces posilniť, obohatiť, rozvinúť spôsobom, ktorý je pre toho pacienta alebo klienta dobrý. Ale presne takisto vnímam aj teba, Vlado, že ty to máš veľmi podobne. Že tiež máš ten psychodynamický základ a okolo toho, či už, že dokonca nie len že z terapeutických smerov, ale aj z tých kaučovacích a mentorských do toho hodne vkladáš, lebo veľa poznávaš, veľa sa učíš. Asi áno. A ja som dokonca už od začiatku tak si uvedomoval v mojom výcviku, ja teda som chodil do koncentratívno-pohybovej terapie, že ako samotný to vzdelávanie napriek tomu, že má tú psychoanalytickú perspektívu a vývinovú perspektívu dôležitú, takže už v sebe obsahuje napríklad veľa z tej kognitívnej práce, tak ako ju rozvinul Piaget, a že samotná tá KPT, tak som sa ju učil, že v niektorých fázach procesu je to aj o probatórnom skúšaní, experimentovaní, najprv na sedení s novými spôsobmi proste sťahovania sa, alebo s novými spôsobmi správania sa, a potom o tom transfere tej skúsenosti zo sedenia do nejakej konkrétnej reality toho pacienta, toho klienta. A okrem toho, od začiatku keď ja som robil v poradni, a to trošku súvisí aj s tým, že kde sme, ako sme robili, tak od začiatku som si uvedomoval, že v tej poradni potrebujem integrovať do práce s dieťaťom rodičov. A hľadal som spôsoby, ako to môžem urobiť, a našiel som veľa v Satyrovcoch, v tom, ako oni priniesli aj na Slovensku, ale hlavne v tej teórii, alebo aj v spôsobe práce potom to, ako zapojiť druhých ľudí a vzťahy do práce, napríklad teda u mňa s deťmi a adolescentmi. A potom som hodne našiel v tých rôznych postmoderných systemických smeroch, či už na riešenie zameranom, alebo aj naratívnom. Lebo mi to naozaj pomáhalo v tej praxi byť na jednej strane tvorivým a takým aj ako keby slobodným v tom, ako pristúpiť rôznymi spôsobmi k ľuďom, osloviť ich a prizvať k spolupráci. Takže už myslím, že aj tá pracovná pozícia, na ktorej ľudia pracujú, vlastne dáva akýsi
akýsi podnet k tomu, aby ľudia zvažovali, vyberali a vlastne potom aj aplikovali veci v praxi, ktoré sú užitočné. Tí systémy si dokonca majú ako heslo, že mali by sme robiť to, čo je užitočné. Pekné, krásne by to malo byť a užitočné teda. Čo ináč je aj slogan, dalo by sa povedať, Karla Rogersa, ktorý keď začal konštruovať svoju teóriu, tak toto bolo jeho hlavné vodítko, aby to bolo helpful, aby to bolo nápomocné. Hej. No a mňa to potom vedie v tom, že ďalej ako keby sa venujem veciam, ktoré pomáhajú a veľmi sledujem to, čo pomáha psychoterapeutom k tomu, čo oni nazývajú, že deliberate practice. To slovo deliberate je zámerná, alebo ako by si to... Zámerná, áno. Hej, že aj keď sledujem výskum psychoterapie, tak sa to hodne ako keby hodne to ide k tomu, aby naša prax bola zámerná a aby bola informovaná pacientmi alebo klientmi, aby sme neboli informovaní len našimi teóriami a našimi konštruktmi o tom, ako veci fungujú, ako sa má pacient, akú má diagnózu, alebo akože kým on je ako osobnosť, ale aby sme boli v tom, čo robíme, vlastne tými pacientmi vedení. Nehovorím, že úplne, lebo ja si naozaj myslím, že to odborné poznanie za tých 120 rokov naozaj má svoju cenu. Ale ako tá liečba ovplyvnená feedbackom od pacienta, ja ju považujem za veľmi dôležitú, aby sme feedback informed treatment, aby to bolo naozaj súčasťou toho, čo spolu s druhými ľuďmi robíme. Ten feedback má rôzne podoby. Ja teda úplne tie dotazníky nepoužívam, ale používam, veľa sa rozprávame s klientmi, že či to, čo spolu robíme, má zmysel, hodnotu, odkiaľ kam ideme. Trošku som ovplyvnený a vlastne v tejto chvíli už hodne asi v tomto mojom období života transakčnou analýzou, ktorá má také heslo, že no contract, no TA. A tie kontrakty sú práve o tom, že sa spolu rozprávame, odkiaľ kam ideme, za čo kto preberá zodpovednosť. Takže a vlastne tá transakčná analýza je tiež taký jeden zdroj, že prečo som si ju vybral ako jeden z ďalších modelov pre môjho štúdia. Evidentne nekonečnú, lebo toto je ten smer, študujem ja neviem koľko, 5-6 rokov, teda evidentne to budem študovať ešte ďalších 5-6 rokov. Podľa mňa žiadnej skúške už nepríde. Ale je to také nekonečné štúdium. Ale vybral som si aj preto, lebo zo svojej podstaty je aj behaviorálna, aj kognitívna, ale zároveň aj psychodynamická. Takže, a zároveň je to vlastne humanistický rámec. Takže ja som si už vybral ako pre svoje ďalšie štúdium práve smer, ktorý je veľmi, veľmi integratívny per se, že sám o sebe je vlastne integroval mnohé, ten Bernd, tak ako to robil. A tiež vznikol vlastne tým, že Bernd chcel byť veľmi praktický. Že on vlastne povedal, že tá psychoanalýza v tej podobe v tých 50. rokoch, že vlastne neviedla častokrát k želanej úlave, či už od symptómov, alebo k tej social cure, ako to oni nazývajú, a že potreboval s tými klientmi, s tými pacientmi svojimi byť efektívnejší. No a tak vlastne vznikla tá transakčná analýza. Takže tá efektivita nie v zmysle, že urobme čo najrýchlejšie, ale robme niečo, čo je užitočné, je aj v súlade s tými princípmi transakčnej analýzy. Takže zdá sa, že každý sme tu svojím spôsobom integrovali niečo vo svojom živote, aj vo svojej praxi, aj z rôznych zákutí. Ja sa vás chcem spýtať, že my sme začali robiť ten výcvik pred tými rokmi a v tom transteoretickom modeli zmeny, tak ako ho priniesol Nokros s Procházkom. A to je vlastne zaujímavý model preto, lebo ten model, není to vlastne nový model, ale je to vlastne model, ktorý sa pozerá na proces psychoterapie podľa jednotlivých fáz.
On ja to hovorí... tu mám prichystané, môžem to hodiť na obrazovku na chvíľku? Ľudne to hod na obrazovku a ja potom poviem tú otázku popri tom. A tie fázy hovoria o tom, že naši klienti alebo pacienti sú v rôznych štádiách zmeny a že potrebujú vlastne v rôznych štádiách zmeny zažiť iný spôsob práce, ktorý by akceleroval to, čo je vlastne dôležité zažiť v rôznych štádiách zmeny. Oni ten model vyvinuli na základe výskumu. Existuje taká kniha, sú dve knihy v češtine o tomto. Jedna je Psychoterapeutické systémy, ktoré práve oni napísali, kde na záver majú vlastne kapitolu o tomto transteoretickom prístupe. A ešte vyšla asi pred 3 rokmi vyslovene kniha, ktorá opisuje prácu v tomto móde transteoretickom. A prvnež k tomu sa dostaneme, tak sa chcem vás spýtať, lebo ja sa k tomu dostanem, budem sa snažiť trošku vysvetliť tie štádia zmeny, ale chcem sa vás spýtať, my sme tam do toho integrovali aj Zuzka tú teóriu vzťahovej väzby. A nechcem tu moc teoretizovať, len ma tak sa chcem vrátiť k tebe a k tomu, že ja si to veľmi vážim, že sme tam práve integrovali teóriu vzťahovej väzby, že ako to tebe vtedy dávalo zmysel? My sme to išli robiť, ten výcvik. Ako ti to dávalo zmysel, že práve teória vzťahovej väzby bude jednou z tých červených nití na tom našom výcviku v integratívnej práci? Že prečo práve teória vzťahovej väzby? Mne ten model integratívnej práce mi veľmi sedel, lebo som ho vnímala ako veľmi rešpektujúci voči klientovi. Hej, že nikam ho netlačí, veľmi krásne pracuje s jazykom. Ja mám rada prácu s jazykom klienta, počuť aj v takých tých možno medziriadkoch, že o čom to asi je a hodne veľa o tom sme rozprávali. A ja keď hovorím o vzťahovej väzbe a pre ľudí, ktorí pracujú napríklad s deťmi, ktoré majú poruchu vzťahovej väzby, tam sa to hodne je to o tom, že ľudia by chceli, aby sa deti menili. A majú takú predstavu, že dieťa, keď bude chcieť, tak sa zmení. A to je neporozumenie toho procesu zmeny, lebo to častokrát nie je o nejakej pevnej vôli alebo o rozhodnutí, ale sú tam práve limity dané tým vzorcom vzťahovej väzby, ktoré to dieťa alebo aj dospelý človek má. A zdalo sa mi, že keď toto je taký rešpektujúci prístup, že sa to tam zmestí, že vlastne hovoria tieto dva prístupy o tom istom, že treba to vnímať, treba dať tomu človeku, treba mu porozumieť, treba mu dať jeho vlastný čas na to, aby vôbec bol schopný prijať to, že nejaká zmena môže byť. Hej, že to ani nie je o tom, že nejaká zmena by mala nastať, ale že vôbec, že je možná, že jeho sa môže tá zmena týkať a nemusí ho ohrozovať, ale môže mu priniesť niečo dobré, lebo to často práve o tom nás učí tá teória vzťahovej väzby, že pre ľudí, ktorí majú problémy v tejto oblasti, je každá zmena k horšiemu. Aj keby bola zmenou k lepšiemu. Jasné. Čiže to, čím ti to dávalo zmysel, to prepojenie toho transteoretického modelu zmeny s teóriou vzťahovej väzby, bolo to, že je dôležité ako keby zažiť ten rešpekt a tu posilňovať tú autonómiu tých klientov. Mm-hmm. Hej. Mne to dáva ešte jeden zmysel, že z istého uhla pohľadu sa mi tento transteoretický model zmeny, ktorý bol vymyslený práve na základe výskumu, že čo vlastne ľudia potrebujú v tých jednotlivých štádiách zmeny. Aké procesy vlastne sa dejú v tých jednotlivých štádiách zmeny a keď tieto procesy podporíme v tých jednotlivých, napríklad na zvyšovanie uvedomenia v tých prvých štádiách, alebo aj práca už so zmenou a s nácvikom nejakých konkrétnych kompetencií, tak na jednej strane mi to dávalo zmysel, že každé to štádium má vlastne svoje úlohy,
Za chvíľu sa o tom porozprávame, alebo len tak stručne prejdeme, lebo však není toto priestor, aby sme to vysvetľovali, ale len to prerozprávame. Čiže na jednej strane, ako keby každé to štádio dáva nejakú výzvu, nejaký challenge, a na druhej strane sa mi zdalo, a to je tam ten môj psychodynamický grunt, že v akomkoľvek štádiu zmeny my sme. Či už sme v akcii, alebo udržiavaní, že niečo už konáme a realizujeme tie zmeny, alebo naopak sme niekde veľmi na začiatku, že o zmenách ešte ani neuvažujeme a skôr vzniká nejaká úzkosť pri spomienke alebo asociácii na zmenu, tak v každom tom štádiu zmeny je vlastne, sme tam ako ľudia, sme tam ako osobnosti so svojou individuálnou psychodynamikou. A ak by som ja mal si vybrať z tých psychodynamických modelov niekoľko, ktoré ma fascinujú, tak práve vzťahová väzba bola jedným z nich. A viem si predstaviť, že tak ako ľudia môžu prežívať aj v štádiu zmeny vlastne odpor alebo úzkosť napríklad, alebo môžu prežívať, ja neviem, stále prítomné vývinové deficity, a môžu to prežívať stále aj v štádiu udržiavania, dokonca aj v štádiu relapsu, tak aj tá naša veľmi ranná skúsenosť hodne veľa ovplyvňuje to, ako a čo my robíme v akomkoľvek štádiu zmeny a ako vlastne vnímame seba a ostatných v akomkoľvek štádiu zmeny. Čiže mňa veľmi potešilo, keď sme vlastne integrovali do tohoto transteoretického modulu práve túto teóriu, lebo ono, keďže sme ľudia, tak nejak vnímame seba a nejak iných a môže sa to meniť, ale ten vzorec vzťahovej väzby ostáva hodne, hodne stabilný, alebo teda taký rezistentný, keď to poviem tak inými slovami. Ako. Vieš, Vlado, my tu geograficky žijeme v tých zemepisných šírkach, kde psychoanalýza vznikala a vznikla. A myslím si, že aj keď by sme sa stávali akokoľvek na zadne, že nie, predsa len sme tým všetkým ovplyvnení. Napríklad aj ja mám prvý dlhodobý výcvik v rámci systému SUR, ešte u doktora Eduarda Urbana. A aj keď mám proti tomu zásadné námietky, tak mám to v sebe niekde, dalo by sa to tak povedať, že som to nasával s mojim psychoterapeutickým materinským mliekom. Mám to niekde v sebe. A myslím si, že takých je na Slovensku, na Morave, v Čechách väčšina. Ja mám ešte jednu takú poznámku, lebo napadlo ma to, keď si to teraz Ivan povedal, že v tom našom sociokultúrnom prostredí, že to, o čom sa málo podľa mňa rozpráva alebo diskutuje, ako sociokultúrny kontext vlastne ovplyvňuje to, ako sa vytvára identita aj psychoterapeuta alebo iných pomáhajúcich profesí, ale aj ako naša kultúra a sociokultúrny kontext vplýva na to, čo vlastne robíme potom s tými klientmi alebo s tými pacientmi. Alebo ako sme boli socializovaní, ako si pred chvíľou povedal, a ako sme si vlastne tú identitu vytvorili. Čiže to není iba o tom, že psychoanalýza je pravda, ale skôr je to o tom, že v našom sociokultúrnom kontexte tie psychoanalytické myšlienky alebo ten pohľad na ten vnútorný zápas toho človeka, že je ako hodne, hodne prítomný aj medzi kolegami, aj v tej terapeutickej komunite. Možno, že preto oveľa dôležitejšie posilniť aj kolegov, ktorí majú kontrapríbeh, ktorí naozaj dokážu pracovať bez konceptualizácie psychodynamického prípadu, dokážu vlastne sa pozerať na človeka inak ako na takéto individuum, ale skôr ako napríklad sociálno-konštrukcionistický, čo mňa teda veľmi obohacovalo samozrejme. Chceš ešte k tej sťahovej väzbe, Zuzka, niečo? Lebo ma to tak... Povedala si, čo si chcela. OK, Ivan, tak ja teda som na mobile, takže nevidím, či sa premieta, ale pravdepodobne sa už nepremieta, či? Nie, už nie. Keď prišla sťahová väzba do reči, tak som to zhasol. Dobre. Tak to zase zažni. Dobre. A...
Vrátim sa k tým štádiam zmeny a k tomu, že čo všetko vlastne sa deje v tých jednotlivých štádiách zmeny. Na Slovensku, a to preto sme vlastne vybrali ten model, že sa stretávali, alebo sme sa stretávali aj v tých systémoch, či v školstvých alebo sociálnych veciach, ale vlastne aj keď som robil na psychiatrii alebo v dennom stacionári, s tým, že veľmi veľa klientov alebo pacientov, s ktorými pracujeme, sú nedobrovoľní. Neviem, ako ty si to, Ivan, ty sa tak pomenoval raz, že tu je viacej nedobrovoľných ako dobrovoľných klientov. Nemám to presne spočítané, ale môj taký empirický odhad je, že áno, že naprosto väčšina klientov na Slovensku nedobrovoľných. Nechápem dosť dobre, prečo. Či sme my taký národ, ktorý potrebujeme ľudí nútiť furt do niečoho? Neviem. Nevieš. No, ja si myslím, že to hodne súvisí s tým, že máme veľa želaní pre druhých ľudí a vytvorili sme si veľa inštitúcií, ktoré nám a organizácií, ktoré nám plnia naše priania zmeniť druhých ľudí. Takže častokrát je to aj o tom. Alebo súdom rozhodnutia, alebo dobré odporúčania od škôl, alebo tie systémy alebo organizácie, inštitúcie nám majú pomáhať nie úplne vždy len tým klientom, ale nám, aby nám bolo lepšie. Hej, poradňa má pomôcť škole a referát SPOčke a nemocnica má pomôcť somatickým lekárom alebo súdom, keď sú to súdonariadené liečby. No, ale teda vrátim sa k tomu, že samozrejme, že by mali pomáhať tie organizácie, ktoré sú vytvorené samotným tým pacientom, ale to neznamená, že tí pacienti alebo klienti hneď prichádzajú v tom štádiu vysokej motivácie. A keďže sme si všimli, že je veľa ľudí, ktorí prichádzajú do kontaktu s psychológmi, ale aj inými pomáhajúcimi profesiami práve v tom štádiu, že buď o zmene neuvažujú, alebo ich dokonca dosť ohrozuje, alebo možno im už niekto povedal alebo naznačil, že by mali v svojom živote niečo urobiť, čiže už to počuli a možno si aj tak pomysleli, že možno by som mohol niečo zmeniť, ale hneď tú myšlienku zahnali tak do úzadia, však akože na čo a dobre je, áno, ale. Tak sme sa rozhodli práve pre tento model, ktorý teda obsahuje v tých štádiách aj to je štádium, že ako pracovať s klientmi, keď neuvažujú o zmene, keď sú v tom štádiu prekontemplácie, respektíve ako pracovať s klientmi v štádiu, keď o zmene uvažujú, ale sú v ambivalencii voči nej. Nemusia to byť len závislí, ale on ten model pôvodne vznikol v kontexte práce so závislosťami. Ja tak sa vás chcem spýtať, ty si to už Zuzka aj vlastne povedala na začiatku toho nášho rozhovoru, že vlastne pre teba bol ten transteoretický model práve v tých štádiách pre kontemplácie a kontemplácie veľmi taký rešpektujúci. Napadá vás, kolegovci, ešte niečo, že čím vás ten model ako keby obohatil alebo zaujal pri práci práve v týchto štádiách na úvod s tými nedobrovoľnými klientmi? Mňa tam, keď som to prvýkrát zbadal, dlho som to nevedel, málo sa o tom hovorí, mňa tam veľmi zaujali tie časové pásma, v ktorých sa to odohráva. To je, tí autori odpozorali, že určité štádium má tendenciu trvať určitý čas. Mm-hmm. Mm-hmm. Hej. Oni sú tam teraz aj napísané, keď sa tam pozerá. Ja v mobile to moc dobre nevidím, ale hej. Napríklad štádium kontemplácie obvykle trvá 6 mesiacov. Príprava mesiac. Hej, čo je veľmi zaujímavé, že keď si zoberieš štádium prekontemplácie a kontemplácie, tak hovoríme o ročnej práci. Mm-hmm. Čiže je dosť pravdepodobné. Alebo aj dlhšej.
alebo aj dlhšej. Čiže je dosť pravdepodobné, že nás to trochu môže oslobodiť od takého vnútorného tlaku, že ten klient by mal sa začať pripravovať na zmenu alebo nebodaj sa meniť. Hlavne ak vieme, alebo počujeme, alebo vnímame, už, či už pri tých nedobrovoľných, alebo pri tých ľuďoch, ktorí sú v ambivalencii voči zmene, od toho vnútorného tlaku, že my by sme mali niečo urobiť v krátkom čase. Lebo sa mi zdá, že veľa inštitúcií si myslí, že keď klienti prídu, alebo pacienti niekde, tak by mali zažiť v čo najkratšom čase ten kýžený, tú kýženú zmenu, alebo tú očakávanú. Hej, ono, ja som si to uvedomila už, keď som robila pedagogicko-psychologickej poradni, že častokrát som sa pristihla, keď som premýšľala o deťoch, že teraz by sa tomu dieťaťu zišiel taký ročný time-out. Hej, že vôbec nechodí do tej školy, len si užívať niečo pre seba také, čo by mu pomáhalo a nebyť pod tým tlakom tej školy, ale zároveň to bolo samozrejme aj o tom, že ja som na sebe cítila tlak, že treba rýchlo niečo urobiť, lebo ak toto dieťa sa nezmení, tak prepadne, pôjde do diagnostického centra, do polepšovne alebo čo ja viem čo, a ja som to vnímala, že skrátka potrebuje svoj čas. Ale netušila som, že existujú o tom nejaké výskumy a o tomto modeli som ešte ani nesnívala vtedy. Hej, ešte ma napadajú k tomu ako keby tiež dve poznámky, keď sa tak rozprávame. A tá prvá poznámka je, že vlastne ľudia prinášajú rôzne témy do našich konverzácií a že není to tak, že ten človek je v nejakom štádiu zmeny. A toto není až tak o tom, že tento model až tak nehovorí o nejakej osobnostnej zmene. Tento model hovorí o tom, že ten človek prináša do konverzácie rôzne príbehy o tom, aký ten život je, ako ho žije. A v rôznych tých príbehoch o tom, aký ten život je a ako ho žije, môže byť v rôznych štádiách zmeny. Čiže napríklad v tom osloviť spolužiačku, keď už sme v detskej poradni, a ja neviem, zažiť s ňou fajn čas, môže byť ten adolescent už v štádiu prípravy, alebo minimálne uvažuje o tom, ale vo vzťahu k tomu, aby sa venoval štúdiu, môže byť úplne ešte len v prekontemplácii. A že je to veľmi dôležité si uvedomovať, že my v rôznych aspektoch toho svojho života môžeme byť v rôznych štádiách zmeny a tým pádom aj počuť, stavať na tom. A možno v tej reflexii toho počutého to tým klientom ako keby tak ozvučovať, ozrejmovať, že takto to je. Čo samozrejme zvyšuje aj ich motiváciu a zaangažovanosť, keď na to majú náhľad. A zároveň je to stále v tom rešpektujúcom môde, že my netlačíme, aby sa dostal do nejakého štádia, ale my cieľene robíme v tom štádiu to, čo sa má robiť, aby sa posúval v tej špirále vyššie a vyššie. Napríklad v tých prvých štádiách vo zvýšení uvedomenia alebo v schopnosti rozhodnúť sa, ako bude čeliť tým veciam, ktorým on čelí, ako sa on rozhodne napríklad tej kontemplácie. To je taká prvá poznámka, že rôzne aspekty životnej skúsenosti v rôznych štádiách a každé to štádium má nejaké konkrétne procesy, ktoré podporujú vlastne tú zmenu alebo tú realizáciu tej zmeny v tej úrovni, ktorá je možná. Hej, že u niekoho je možné len uvažovať o veci a u niekoho je už možné možno aj plánovať, lebo je rozhodnutý pre nejakú prípadnú voľbu nejakého konkrétneho činu alebo cieľa. No a druhý aspekt, ktorý chcem povedať, že naozaj, ak dobre počúvame klientov, tak počujeme v tom jazyku,
kde sa oni nachádzajú. A toto ma vždy fascinovalo v tomto transteoretickom modeli, že a vlastne aj v motivačných rozhovoroch, ktoré sa venujú primárne teda tým prvým dvom štádiám, čo je taký ako keby smer, ktorý kedysi sa opieral o tento prístup, alebo o tento model, ale už teda ho opustil na vlastný. Ale aj tie motivačné rozhovory, ale aj títo kolegovia, ktorí pracujú v tomto transteoretickom rámci, veľmi dbajú na to, aby počuli, že či klient rozpráva, že možno by som mohol, ale hej, možno by som mohol povedať svoje šéfke niečo, alebo svoje žene, hej, že niekedy sú ľudia až s úzkosťou zahltení, keď si predstavia, že by mohli byť napríklad asertívnejší alebo čokoľvek iné. A to počujete v tom jazyku aj v tej neverbálnej reakcii. A potom možno má to iné štádium zase svoj vlastný jazyk, kde už počujete, že OK, tak dáva mi to zmysel, ale možno by som tým získal zároveň. A potom, keď idete v tých štádiach vyššie a vyššie, tak v tom rozhodnutí je to OK. Popremýšľam, alebo si stanovím, hej, keď sme v tom štádiu prípravy. A potom v tom štádiu zmeny je tiež vlastný jazyk. Hej, ten jazyk tých slovies, toho konania. Ale aj občas obáv, pochybností, ktoré vedú potom niekedy po tom štádiu udržiavania až k relapsu. A v každom tom štádiu sa mi páči, že sa teda dá cielene pracovať na jednotlivých tých procesoch, ktoré ten človek prežíva. A ešte raz chcem povedať, že v každom tom, tak ako tí ľudia tie príbehy o sebe alebo o vzťahoch prinášajú, tak zároveň je to vlastne o tom, že v niečom je niekde a v niečom je niekde inde, pokiaľ je tie aspekty zmeny alebo stotožnenia sa s nejakou realizáciou niečoho nového. Ešte ma napadá, že sme ten model vlastne vybrali aj preto, že všetci sme vlastne mali skúsenosti aj s párovou, respektíve rodinnou prácou v poradni alebo teda párovou terapiou. A ja som si teda hodne uvedomoval, že v dynamike toho vzťahu sa tí ľudia nachádzajú v rôznych štádiách zmeny, či už pri separácii, alebo aj pri snahe zachovať napríklad vzťah. Takže mne ten model pomáhal možno aj tak diagnosticky uchopiť, čo vlastne, na čom sa pracuje, ale aj čo sa vlastne deje v tých jednotlivcoch z hľadiska ich dynamiky, záväzku voči tomu, čo je možné. Ivan, ty si tiež párový terapeut. Využívaš to nejakým spôsobom, toto porozumenie, alebo ako to máš ty? Teraz už áno, samozrejme. Je to v istom zmysle, ako keby som rozumel vtáčej reči, keď počujem od ľudí určité slovička, tak mi to jasne dáva najavo, že už sú pripravení na zmenu, alebo naopak jasne vidím, že teda sa snažia z celého len vykrútiť a vôbec a možno ani vedome nechcú, alebo možno nevedome nechcú ešte niečo meniť. A nebolo to tak vždy, keď som začal pracovať ešte vtedy v okresnej manželskej a predmanželskej poradni, takým tým prvým mojim, myslím si, ako každého, kto tam po škole nastúpil, po štúdiu psychológie, prvým môjim spôsobom bolo dohodnúť sa na nejakej zmene správania dotyčných klientov. A veľmi som bol frustrovaný prvé 2-3 roky, keď som zistil, že my sme sa na niečom dohodli v tej poradni a ten človek odišiel domov a vôbec nič toho neurobil. Alebo sa o to pokúsil, ale tak to dobabral, že to nemohlo mať žiaden dobrý výsledok. A vôbec som vtedy nevedel, že prečo je to tak, ako je to tak a čo s tým mám robiť. A práve tento jazyk mi dal taký prostriedok na to, aby som sa v tom lepšie vyznal v takýchto procesoch rozhodovacích a dohadovacích s klientmi. Samozrejme, že to platí aj na individuálnych klientov, ale viac o dohadovaní je podľa mňa vtedy, keď príde nejaký pár, nejaké manželia alebo partneri,
tamto ako si z toho rozloženia síl, že sme tam traja a oni teda dva tvoria pár, aspoň z počiatku sa stále ešte zvykne klásť ako keby väčší dôraz na nejakú zmenu správania, než na nejaké porozumenie. Pričom veľmi obohacujúce podľa mňa môže byť, keď si ľudia uvedomia, akú obrovskú zmenu robia, ak sa napríklad posúvajú smerom k tomu, že začínajú o niečom uvažovať. A mm-hmm. aké je to vlastne hodnotné a že to môže byť vlastne veľmi silným impulzom. Alebo že vôbec začínajú uvažovať o tom, že je to významné alebo dôležité to, čo sa im žije. Alebo v ich vzťahoch deje. Hej. Že to môže byť veľmi, veľmi významný posun a že keď to tí druhí ľudia uznajú, tak to môže posilniť aj jedného z toho páru pre tú ďalšiu prácu. Keď tá manželka alebo manžel uzná to úsilie, ten zámer, to spôsobí vlastne vnútornej práce častokrát len. Ja si spomínam, že som mal, to neboli tie prvé 3 roky v mojej praxi, ale tak čo ja viem, 5., 6., 7. rok, furt som ešte nebol všetkými výcvikmi mazaný, ale odrazu sa raz volačo podarilo a potom som mal asi pol tucta takých klientov podľa jedného strihu, že človek, vtedy sa hlavne chodilo do poradne kvôli alkoholu, vedzte, hej, za socializmu. To bolo najčastejšie, že prišla pani a sťažovala sa, že jej manžel pije. Nebola to nevera? Klasická, nie, nevera bola až na nejakom druhom, treťom mieste. To sa odtedy zmenilo samozrejme, ale niečo to hovorí o tej dobe. No a občas sa stalo, že som s niekým sa dopracoval k tomu, s nejakým mužom, klientom, dopracoval k tomu, že sa pôjde dať liečiť na tzv. Protialkoholickú liečbu, len to sa nedalo vybaviť zo dňa na deň, to chvíľku trvalo, kým sa tam dostal. A ja som s tým človekom uzavrel akúsi dohodu, že kým teda on nenastúpí niekde do Pezinka alebo do Veľkého Záložia, takže budeme sa pravidelne raz za týždeň stretávať a niečo spolu riešiť. A ukázalo sa, že 3 mesiace bola vhodná doba na takúto prípravu na liečbu vlastne iba. A môžem povedať, že som mal z toho veľmi dobrý pocit, lebo aj keď som potom ex post ešte niekedy zistil, tak sa ukázalo, že tí ľudia tam išli fakt dobre motivovaní, vedeli, čo chcú a nezlyhali na tej liečbe. Mm-hmm. Mm-hmm. No, zaujímavé. Takže vlastne sa to dialo bez toho, aby to bolo vtedy podkuté nejakým modelom zmeny alebo... Hej, ja som tento diagram ešte nepoznal vtedy. Čiže samotná štádium prípravy má svoje špecifika, ako som spomenul, ako každé, tak v príprave je to práca na cieli, práca na obraze toho, prečo sa to oplatí, čiže dôvodoch pre zmenu, práca na rozpracovaní zdrojov, ktoré je, a kapacity, ktoré ten pacient alebo klient má, preto keď už na tú cestu zmeny ide, o čo sa bude opierať, práca na motivácii, ktorá je zameraná na konkrétne ako keby aspekty toho, čo má byť menené, ale aj na prípadných zručnostiach, ktoré sa musí naučiť a ktoré potom bude vlastne realizovať v tom štádiu akcie. Čiže zdá sa, že toto všetko si v tom prípravnom období vlastne vedel s tými pánmi prejsť. Viac menej intuitívne, hej. Jasne. Zuzka, ty máš aké skúsenosti? Lebo tiež, keď sme hovorili o tomto modele, tak si robila s rodinami, rodičmi a doteraz vlastne robíš. Keď si začal tú tému, že práca s rodinou a že každý člen je vlastne v inom štádiu zmeny, dokonca, ja by som povedala, že aj v inom porozumení problému, o ktorom hovoríme, tak som si uvedomila, že ako veľmi sa opieram o tento model pri mojej supervíznej praxi. Že ako často pri supervízii ľudí, ktorí pracujú s rodinami, ich obraciam k tomu, aby sa pozreli, aby sa zamysleli nad tým, že tá rodina nie je celok, alebo že tá zmena nezáleží len na
jednom členovi tej rodiny, ale že je to nejaký systém, v ktorom sa tá zmena má udiať a že každý ten člen toho systému to môže mať inak a že ich k tomu vlastne vediem, aby sa na to pozreli. Jasné. Ja by som povedal na druhej strane, že to je trošku aj limit tohto modelu. Napriek tomu, že oni tie systémové prístupy tam integrovali, ten okres procházkom, alebo to, čo ponúkajú, nie je to úplne model, ktorý by vedel nahliadať na pár ako celok, alebo na rodinu ako celok. A v tom ja vidím trošku to obmedzenie, pretože tá rodina si môže byť aj veľmi nápomocná a akcelerujúca. Tie väzby, ktoré v rodine sú, tá dynamika, história, tá entita, či už entita pár alebo entita rodina, môže byť aj veľmi, napriek tomu, že každý je v inom štádiu zmeny, tak môže byť veľmi silným, tie vzťahy môžu byť veľmi silným motivátorom k tomu, aby veci išli, ako keby akcelerovali. Hej? Nikdy to nebude úplne, že všetci budú šťastný a spokojný rovnako a meniť sa rovnako a ako som spomenul, tie rôzne príci, ale vidím trošku riziko tohoto smeru práve v tom, že nie úplne pracuje s párom alebo s rodinou ako s celkom, že predsa len individualizuje. Čo môže byť aj obmedzené? Zdá sa, že v tom roku 1977 to bola stále ešte jednoosobová psychológia. No, nielen to, lebo ten model samozrejme vychádza z paradigmy jednak expertnej a jednak, aj keď je to o autonómii klienta, ale aj to posudzovanie toho, je to vlastne psychológia jednej osoby, že my páchame, keď to poviem tak vulgárne a ako určite to není tak vulgárne v praxi, ale my vieme a my vlastne intervenujeme ako poradcovia alebo terapeuti v tých štádiách zmeny. A je to taká tá klasická paradigma, tá paradigma psychológie dvoch osôb je. Samozrejme, dá sa to robiť tento model aj s paradigmou dvojosobovej psychológie, ale to teraz nejdem otvárať túto tému, lebo to je na samostatný webcast, prečo my máme radi vlastne už psychológiu dvoch osôb, nie psychológiu jednej, respektíve 1,5 osoby. Mimochodom, aj vy, ako Rogeriani klasicky, ste už, neni ste ešte psychológia dvoch osôb per se, ale ste psychológia 1,5 osoby, že napríklad hodne veľa toho protiprenosov potom v tej kongruencii uvážlivo prinášate napríklad, ale neni to ešte o tom intersubjektívnom zážitku a vyťaženiu z tej intersubjektivity. O tom iný webinár. Skôr som rozmýšľal nad tou systémovou dynamikou, že do akej miery tá systémová dynamika, rekurzívne vzorce a cirkularita vlastne je braná do úvahy pri práci v tomto modeli. Možno niektorí kolegovia to robia. Kto vie? Ja si myslím, že tá naša integratívnosť sa prejavila aj v tom, ako sa menil nie celkom koncept toho výcviku, ale obsah a trošičku možno aj filozofia, že tí, ktorí absolvovali ten prvý beh, mali trochu iný zážitok ako tí, ktorí absolvovali ten šiesty, lebo samozrejme, že medzi tým hodne času ubehlo. Takže ja si myslím, že tam sme postupne zaintegrovali všeličo, čo sme v tom prvom behu ešte nemali. Jasné. Buď nemali, alebo aj spôsob učenia sa samozrejme menil. Pravdepodobne sme boli z môjho pohľadu bližšie ku klientovi v tej fáze, kde ten učiaci sa klient, v tomto prípade klient, ktorý sa učí u nás, bol. Že pravdepodobne sme sa oveľa viac venovali v tých neskorších behoch posilneniu takej tej, ako keby posilneniu takých tých zručností a také autonómie konať. Kdežto v tých prvých behoch tá naša zážitková, či už dynamická, alebo rogerianská tradícia, že najdôležitejšie je zažívať
bola oveľa viac prítomná. Ale je to aj tým, že sme integrovali, tak ako hovoríš, nové koncepty alebo precizovali tie koncepty. Dobre, myslím si, že sa rozprávame cca hodinu, takže ideme ku koncu. Nekladiem také tie klasické otázky, že a čo výskum, a čo teória, a aký je koncept zmeny a aké sú vlastne koncept človeka, lebo teda to máme možno každý a podobné v niečom. Sme spomenuli humanizmus ako východisko, ale napriek tomu sa vás teda chcem spýtať, že čo by ste ešte chceli dodať? Alebo čo na záver? Vodka na záver bola kedysi u Stana Radiča. Ja celkom jednoduchú vec, keď vidím ten graf fialový, jak postupne hore stúpa, a tam je len 5 tých bodov, ten 6 tam nie je už graficky znázornený, by som rád zdôraznil, že teda fakt je v tých štádiách zmeny je zakomponovaný aj častý relaps alebo recidíva. A že dobre o tom vedieť, počítať s tým a brať to ako kus života ťažkého, nie ako katastrofu, nenechať sa tým odradiť, ale začať nový cyklus zase od tej kontemplácie cez prípravu až k zmene, ktorá už potom dúfajme bude lepšie ukotvená. Ja tu chcem len dodať, že aj to štádiu relapsu má vlastne opäť terapeutické úlohy. Oni sa tam vlastne úlohy pre, v každom štádiu úlohy pre klienta a úlohy pre terapeuta. Keď už sme hovorili o tej psychológii jednej, dvoch osôb, ale je to teda psychológia jednej osoby, veľmi expertný model. Napriek tomu tie úlohy znamená, že oni sú aj prirodzene vyskúmané, že tak sa to deje a že je oveľa užitočnejšie napríklad v relapse pre klienta, ak sa normalizuje pocit, ktorý prežíva. Čiže tie úlohy pre klienta aj pre toho terapeuta sú významné v každom tom štádiu, len to chcem takto zdôrazniť. Čo ty, Zuzka, čo by si chcela ty dodať? Že ja som sa tak zamyslela nad tým, čo si povedal, že na začiatku sme možno boli viac zážitkoví. Ja si myslím, že je dôležité, že tá zážitkovosť alebo práca so sebou nezmizla z tých našich výcvikov alebo vôbec konceptov každého výcviku, ktorý robíme, je práca na sebe a práca so sebou veľmi dôležitá, pretože to, čo aj vlastne znovu, keď sa vrátim k tomu, že sme tam integrovali aj tú teóriu vzťahovej väzby, a to je hodne veľa práce s úzkosťou, a nie len s úzkosťou toho klienta samozrejme, ale keď sprevádzame niekoho v zmene a už len máme ustať to štádium prekontemplácie a kontemplácie a byť s ním v tom, tak mnoho tých sprevádzajúcich ľudí prežíva vlastnú úzkosť. Kam sa to pohne? Pôjde to tým smerom želaným? Alebo prečo sa vlastne ten klient rozhodne? A v čom mu mám ja pomáhať? Čiže neistota a úzkosť je hodne niečo, na čom musíme pracovať, keď pracujeme so zmenou. A nemyslím si, že by dobrý výcvik nemal obsahovať zážitkovosť a prácu so sebou. Seba poznávanie veľmi hlboké. Hej. A prácu aj so sebou v tom poli vlastnej zmeny. Čo to znamená pre mňa tá zmena? Ako ja vlastne chápem skrze svoju transformáciu potenciál vlastný a potom transformáciu toho druhého a potenciál toho druhého, napríklad kolegu alebo potom klientov, pacientov, samozrejme. Samozrejme. No dobre, kolegovci, vďaka, ja mám 2% na mobile, takže mňa to pravdepodobne vyhodí. Takže ja sa chcem len tak rozlúčiť a som rád, že som si s vami mohol pokecať a som rád, že sa zapojíme do tej série tých rozhovorov o integratívnej terapii, ktorá vlastne vyústi touto piatou časťou a možno sa ešte niekedy z nejakého uhlu na túto integratívnu prácu alebo integratívnu psychoterapiu pozrieme ešte v ďalšej časti. Ale toto je piata časť pre toto obdobie posledná. Rozprávali sme sa o transteoretickom modeli zmeny Nokrosa Prochádzku. A bolo to taká prechádzka aj našimi životmi alebo. Tak. A dúfajme, že tie 2% zdane sa nám nejak zase zužitkujú a vrátia. Majte sa pekne. Majte sa. Ďakujem.